Čoskoro zakvitnú tzv. Zelené potkany. Reč je o 8 najnebezpečnejších burinách. Zlikvidovať ich býva poriadnou fuškou, sú strašiakom záhradkárov a nočnou morou alergikov. Ešte ako poslanec Jožef Naď bojoval s touto burinou, presadil zmeny v zákone, ktoré majú rozbújdenú rastlinu zastaviť. Od minulého roka obce a mesta majú možnosť likvidovať na cudzích územiach na náklady vlastníkov škodlivé rastliny. Svrbí vás nos a režú vás oči, je dosť veľká pravdepodobnosť, že za to môže táto burina. Ambrózia palinolista. Niektorí ľudia ju síce používajú ako liečivo proti rôznym chorobám. Tu nám pekne rastie cez meter. Invazívne rastliny sa však na pozemku nesmú opätovne šíriť. Vlastník je povinný ich odstraňovať. Sme chceli každému aspoň e-mailom na samospráve poslať takýto akoby vzorový letáčik, ktorý môžu vyvesiť niekde. Starostom niektorých obcí by sa zišlo školenie z botaniky. Obce a mestá by totiž mali nad invazívnymi burinami dohliadať. A to nie len na obecnom, ale aj na súkromnom pozemku. V obci sa nám nachádza jedna rastlinka, ktorá je veľmi rozmnožená, ťažko sa likviduje. Keď ju kosíme, tak sa rýchle rozmnožuje a ďalej sa rozťahuje. Takže by nám trebalo poradiť, ako ju máme likvidovať. Aby nedošlo k nejakým botanickým omylom, tak rozhodnutie o tej likvidácii vydáva okresný úrad prostredníctvom odboru ochrany prírody a krajiny. Ak sa chcete zbaviť ambrózie, musíte rýchlo konať. V auguste to bude pre alergikov takéto najhoršie obdobie. Bude mať takéto vysoké strapcovité kvety dohora, budú žltej farby. A vlastne toto nás čaká. Potom už bude boj s burinou podstatne ťažší. Najlepšie je ju manuálne vykopať celú s koreňom a ešte prekypriť aj pôdu okolo, vytrhnúť s koreňom a ešte s rýlom prejsť. No ako môžete vidieť, na tomto poli ambrózia spôsobuje nemalé problémy nielen alergikom, ale aj poľnohospodárom. Ak sa im rozmnoží, spôsobí výpadky úrody. Marek Gudiak, televízia Markíza.